zdroj celonárodnej eufórie, ale aj manželských hádok. Priamy prenos je skutočne tá najtelevíznejšia televízia. Šport na obrazovkách má svoje vlastné pravidlá. A je to jediný rekord šampionátu. Každé také veľké podujatie je samozrejme veľkou školou pre nás, televíznych pracovníkov. Pripomeňte si komentátorské legendy v doku seriály Fetiše televízie. V piatok večer na Jednotke.